Zdravím vás všetkých, s vami je Yuzuki Master. Dneska vás vítam pri hre PUBG. Môžete pozrieť v popise, a ako sa to volá a tak. Ideme na to. Už som tu. Kde sa dá padák? Aha, tak čo sem? Takže, ty kokos, to by som chcela ja v reálnom živote padať na tom padáči. Jejo. Ty kokos. Už mám padák? Ale to som si ja nechcel dať. To bude dlho čakať. Toto sa mi zdá, že je to podobné k Fortnite. Ale viete čo, teraz vám poviem nejaký príbeh, čo sa mi stal kam. To by ste nikdy nečakali, a to je viete čo. Viete čo sa mi stalo? Ja keď som prišiel, ja chodím na klavír, ja keď som prišiel na klavír, a to čo mám za skin sprostý. Dobre, keď som prišiel na klavír, no tak ona sa mi spýtala, že čo je nové, pani učiteľka z klavíru. No a ja som len povedal, že nič, ale potom som jej ešte povedal, že som dostal nového brawlera z Cordeliusa. A ona, že čo to je? No tak ja som povedal, že to je taký z Brawl hra. No ona, aj ty hrávaš hry? No a ja že hej, no, ale ona že, a poznáš PUBG? Píše sa to PUBG Mobile, no a reálne, no tak hej, poznám, prečo nie? No a ona to, že vraj hrá, je to obľúbená jej hra, no tak ideme na to. Nemám naboje. OK, máme to. Máme nožík, hej. Tak to, že by sa... Ale prečo som divča? Ja chcem byť chlapec, to je fakt blbosť. Tak toto je fakt na nič. OK, tak stávam. Ako som mohol strieľať do niečoho. Ale prečo nemám žiadne náboje? To je dosť dlho. A ako sa dajú? Dobre, tak skúsim ten nožíček. Kto do mňa strieľa? Idem preč. Takto sa valať po zemi ako nejaký... I need a weapon. No, taký neviem aký. Dobre. Postav sa, a kde je ten nožíček? Už nechcem túto... OK. Postavíme sa a rýchlo řešíme. Ako sa dá ten nožík? Ja to neviem hrať. Napíšte mi do komentárov ako mám to hrať a ako budem mať toho chlapca. Prosím, píšte mi do tých komentárov. Lebo ja nechcem mať dievča. Jejo, už mám nové náboje. Čau. Jej. Hehe. Zoberiem toto, ako sa to otvára. Otvára sa to alebo nie vôbec? Ako? Píšte mi do komentárov, lebo ja to neviem. Chápete? Ako sa to bere? Asi ma niekto strieľa. Ale toto chcem zobrať, ale ako... Píšte mi do tých komentárov, prosím kama, lebo mne tam nik nepíše. No, Standoff 2 je lepší asi. Toto je chlapec alebo dievča, Dorite, idem rozprávať. Chlapec? Chlapec to bol a ja budem mať ako chlapca. Do toho, že by mám strieľať. Jaj, tak toto asi.
neviem, že čo som to stlačil. Ty kokos. Tak ja som fakt taký noob. OK. No a teraz čo mám stlačiť, aby to išlo preč? Dobre. Ty kokos, ja už mám lepší skin. Ale stále mám asi dievča. Dve pištole. OK. Dve zbrane. Tyko, a toto je ako? Že by to bola tá? Ne, dobre. Jedeme na to. Mapička. No ty kokos, ja to hrám prvýkrát v živote. To som ja strelil. Tak akože... Dobre, ako sa otvárajú. Už viem, ako sa otvárajú, iba pôjdem ku nich a otvoria sa mi. OK, tak toto je úplne iné ako v iných hrách. Ja mám granátik. Nejdem ho hodiť. Lebo idem. Piu. Idem ku ňamu. Ty a mňa to zabíja? Ty kokos.